Ďakujem teda ešte raz za pozvanie sem do Banskej Bystrice a ukážem vám pár vecí, ako v Trenčine pristupujeme k verejným priestorom a ako sa snažíme ich zlepšovať a možno teda to bude inšpiratívne nejakým spôsobom aj pre vás. Tak ako každé mesto, aj Trenčín, aj Banská Bystrica má rôzne typy verejných priestorov. Každé mesto je špecifické, ale tie verejné priestory by sa dali do takých troch hlavných skupín v rámci mesta zhrnúť. To je historické centrum, kde sú teda rôzne pamiatky. Potom sídliska, teda to je dedičstvo bývalého režimu, ale tiež vlastne verejné priestory, ktoré sú veľmi zaujímavé, častokrát nie veľmi využívané, ale najfrekventovanejšie, čo sa týka obyvateľstva. Tie predošlé možno skôr v rámci turizmu. No a samozrejme príroda, aj keď si to možno neuvedomujeme, že v meste je aj príroda dôležitým verejným priestorom, ktorý poskytuje veľa možností na skvalitnenia života. Napríklad v Trenčine je teda rieka Váh dôležitý prvok. Tu u vás v Banskej Bystrici je to zase niečo iné, ale v podstate toto sú asi také tri hlavné miesta. No a tu vidíme takú leteckú fotografiu Trenčína, kde môžeme tie všetky rôzne typológie verejných priestorov vidieť. Historické centrum, sídlisko a príroda. No a dôležitý prvok je Váh a v podstate mesto dlhodobo pracuje na takej stratégii, ako priblížiť život z centra mesta viacej k Váhu, ako prepojiť vlastne dva brehy Váhu a k tomu má slúžiť teraz tento starý železničný most, tu je nový železničný most a tento starý železničný most je aktuálne najväčšou investičnou akciou. Prerábame ho na taký pobytový priestor a s tým súvisí vlastne potom prebudovanie aj ďalších lokalít, preložka cesty, ktorá vedie po Podhradnú skalu, s čím sa odbremení doprava a tak ďalej. To sú veľké infraštruktúrne projekty, ktoré zahŕňajú dlhodobé plánovanie, množstvo financií. A sú to skôr veci, ktoré napríklad na mestskom úrade alebo v rámci mestskej administratívny má skôr na starosti hlavný architekt a to, čo mám ja na starosti ako mestský kurátor, ja vám potom aj neskôr vysvetlím, čo sú všetky tie oblasti, ale skôr teda on sa zameriava na ten veľký obraz, áno, na to celé mesto a ja skôr na nejaké detaily, čiže ten detail je dôležitý a dôležité v mojej práci alebo to, o čom vám budem aj hovoriť a o čo ide v tých verejných priestoroch a ako s nimi pracujeme v Trenčine, je to, že ako sa vieme dostať vlastne z tých veľkých, náročných, dlhoročných, investičných projektov rozvojových, urbanistických do takých malých intervencií, ktoré možno trvajú jeden deň, nie sú až tak finančne náročné, ale tiež veľmi výrazne menia verejný priestor, menia to, ako ho vnímame, ako ho používame. Čo pomáha k dlhodobému skvalitňovaniu života v meste? No tak samozrejme tých tém je mnoho a sú to dostupné bývanie, doprava, bezpečnosť a tak ďalej. Ale to patrí samozrejme ku kompetenciám mojich kolegyň a kolegov na mestskom úrade. To, na čo sa zameriavam ja a čo sa snažíme teda robiť, je verejný priestor a teda kvalitný verejný priestor, kde sú ľudia, ktorí žije, bezpečné a inkluzívne prostredie a priestor, kde môžeme zmysluplne tráviť čas, či už je to kultúra, umenie, športové aktivity. Čiže v podstate možno takto nejako si vieme predstaviť ten verejný priestor. Toto je hlavné námestie v Trenčine, Mierové námestie, ktoré takto vyzerá. Vyzerá to možno ako architektonická nejaký rendering, ale naozaj to tak vyzerá. Takže čo je ten prístup, ktorý my sme zvolili v Trenčine, ako sa snažíme verejné priestory meniť týmito spôsobmi? Je to tzv. Placemaking. To je také v súčasnosti v rámci urbanizmu, architektúry a miestotvorby veľmi populárne slovo. Čo to znamená? Je to prístup k tvorbe verejných priestorov, ktorý je blízky ľuďom, čiže vychádza z ich potrieb, ale ktorý využíva rôzne nástroje, ktoré nie sú ani časovo, ani finančne často veľmi náročné, ale môžu
dočasne aktivovať ten priestor, premeniť ho, ukázať ľuďom iný spôsob nazerania, iný spôsob používania. Je to aj priestor na experimentovanie, pretože samozrejme, keď idete prerábať starý železničný most, trvá to dlho, stojí to veľa peňazí a keď ho už konečne zdárne za tie roky spravíte, tak už ho veľmi meniť nemôžete a potom zistíte, že aha, tak tu sme mali radšej dať niečo iné, tam už sa to ťažko robí. Ale formou takéhoto placemakingu môžete testovať rôzne veci, to vám aj ukážem možno pár príkladov, čo až tak nevyšlo, lebo aj to je dôležité o tom hovoriť, čo sa nepodarí. V každom prípade také obľúbené moje motto je v rámci toho placemakingu z angličtiny making places, not spaces, čiže vytváranie miest a nie priestorov. Pretože aj tu, keď som prichádzal sem do hotela Lux, je tu obrovský, krásny, nevyužitý priestor, ale nie je to miesto, kde by ste chceli tráviť čas, kde by ste sa cítili dobre, kam by ste vlastne chodili. A pritom obrovský priestor skoro v centre mesta. No, samozrejme, ako už bolo spomenuté, Európske hlavné mesto kultúry, tento rok Trenčín vlastne naplňa tento titul a aj vďaka tomu môžeme všetky tieto aktivity, ktoré vám ukážem, realizovať. A je to samozrejme o to jednoduchšie, pretože máme na to kapacity, máme na to financie a dá sa robiť veci vo veľkom. Toto je napríklad z otváracieho ceremoniálu, ktorý bol pred 3 týždňami a keď sa vám podarí tento rok zajsť do Trenčína, určite si tam niečo nájdete. Ale ako vám ukážem, pri niektorých príkladoch som aj vybral nejaké finančné cifry alebo aj časový plán, takže uvidíte, že niektoré z tých vecí naozaj nie sú až také náročné a netreba na to ten titul Európskeho hlavného mesta kultúry a niekoľko miliónov v rozpočte navyše, aby sa dalo niečo robiť. Takže, ako teda pristupujeme k tej miestotvorbe v Trenčine? Samozrejme, ako som teda už spomenul, kľúčové, prečo sme s tým vôbec začali, je projekt Trenčín 2026 a to, že je vo veľkej miere postavený na placemakingu, na premene verejných priestorov a nielen na tom, že sa tam dočasne niečo deje, hej, napríklad ako tu, že na nečakaných miestach zažijete niečo takéto, ale samozrejme aj preto, že rozmýšľame, čo bude po roku 2026 a aby aj tie priestory boli naďalej využívané, aby tá energia, ktorá tam je, pokračovala v ďalších rokoch, pretože to je veľmi dôležité. Nie len to usporiadať jeden event, jednu akciu, ale pokračovať s tým aj v budúcnosti. Ďalšia veľmi dôležitá vec je vznik nejakých strategických dokumentov, ktoré pomáhajú mestu realizovať nejakú dlhodobejšiu stratégiu a víziu. V prípade Trenčína je to manuál reklamy a označovania prevádzok. Je tam taký QR kód, takže keď si ho načítate telefónom, dostanete sa na neho priamo. A ako vidíte, ani to dlho netrvalo, ani na tom veľa ľudí nemuselo pracovať. Aj to bolo v podstate lacné, ale je to taký dobrý nástroj na to, aby ste mohli o tom, čo chcete dosiahnuť v meste v rámci znižovania vizuálneho smogu a kultivácie komunikácie prevádzok do verejného priestoru, tak toto je nástroj, ktorý môžete vlastne potom tým prevádzkam alebo tým majiteľom obchodov, reštaurácií, kaviarní, nielen v centre mesta, ale v každej mestskej časti, ale samozrejme to centrum mesta je kľúčové. Môžete im to ukázať. Slúži to ako taký návod, sú tam rôzne príklady, čo je správne, čo nie je správne a tak ďalej. Samozrejme, nie je to záväzný dokument, ale viete s tým ďalej pracovať. To, že nejaké záväzné pravidlá na reklamu a jej reguláciu sú a máme ich aj v Trenčine, tak to je skôr ukotvené v územnom pláne. Ale územný plán, v ňom sa dá ťažko orientovať, ani tam nemáte fotografie, že ako to vyzerá lepšie a horšie, takže toto je niečo, čo vlastne spĺňa to, aby ste o tých veciach vedeli komunikovať. A ešte dôležitejší nástroj pre mesto ako také, a tento nástroj je už aj záväzný, je manuál verejných priestorov. A je to v podstate skoro 250 stranový dokument, ktorý stanovuje štandardy
a rôzne pravidlá toho, ako majú vyzerať najrôznejšie elementy vizuálne, ale aj iné v rámci verejného priestoru od povrchov, dlažieb, kde v akých lokalitách mesta, aké typy preferujeme, mestský mobiliár, lavičky, smetné koše, potom autobusové zastávky a tak ďalej, zeleň. Čiže naozaj všetky možné prvky, čo si viete predstaviť. A pre investičné akcie mesta je to od minulého roka záväzné. Čiže vlastne všetko, čo mesto robí, tak musí ísť podľa manuálu, ale aj súkromné investície sa tým čoraz častejšie riadia a aj investori, projektanti si to pýtajú, pretože aj im to uľahčuje vlastne život. Vedia, že aha, tak takúto dlažbu vy preferujete, tak sem takú dáme a nestane sa potom to, že na jednom kúsku chodníka je taká dlažba, potom pokračuje úplne iná a každý si tam v podstate robí, čo chce. A tiež je to vlastne nástroj, akože tieto veci sme nevymysleli my v Trenčine, to musím podotknúť, že sú to veci, ktoré už existujú v iných mestách, čiže my sa tiež inšpirujeme, ako to funguje inde a snažíme sa to nastaviť na naše, na trenčianske vlastne špecifika. No, ďalšie veci, ktoré súvisia s takými už nielen strategickými víziami, ale konkrétnymi aktivitami, sú také projekty pilotné, ktoré sme behom ostatných 2 rokov realizovali aj teda v spolupráci s Európskym hlavným mestom Trenčín 2026 a spadajú teda priamo pod také tie veci ako taktický urbanizmus a placemaking a podobne, takéto veci, ktoré sa vlastne dejú všade vo svete. Napríklad takýto parklet sme spravili v roku 2024 na Palackého ulici, čo je paralelná ulica s tým krásnym námestím mierovým, čo som vám ukázal. Tam to žilo, tam boli ľudia, kaviarne a tu vidíte, že v podstate tam nič nie je. Sú tam parkoviska, cesta, a to je vlastne niečo, s čím pracujeme na tejto ulici, že trošku odkloniť tú dopravu, priniesť ľudí, testovať rôzne možnosti, ako sa to dá urobiť, ako z tejto ulice urobiť pobytovú a nie tranzitnú, ako dostať postupne auta odtiaľ preč. Tak napríklad jedno z možných riešení je takýto parklet, dočasne zabrané 2 parkovacie miesta na celé leto. Vytvoríte takúto inštaláciu, ktorá slúži aj ako na pobyt občanov a môžu tam byť v tieni a tak ďalej. Nakoniec sa ukázalo, že to až tak dobre nefungovalo, pretože ľudia nevedeli, čo s tým. A ja som si pre krátkosť mojej prezentácie ďalší parklet, ktorý sme urobili minulý rok, tu nemám, ale ten je už iný, ten už je taký viacej. Sú tam veci premyslenejšie, ale napriek tomu sme tento parklet zrecyklovali, to vám ukážem neskôr, takže aj takýmito možnosťami a takýmito vecami sa učíme. A toto je Palackého ulica a zase iný typ aktivity, taký mestský festival, ktorý na jeden deň zmení tú ulicu kompletne, ako vidíte. Bežne je to vlastne jedno veľké parkovisko, ale keď odtiaľ odídu auta a prídu ľudia, tak to môže vyzerať takto. A toto korzo, konkrétne toto bolo prvé v roku 2024 a minulý rok korzo Soblahovska, tam už sme prešli z centra mesta do takej spojnice centra a najväčšieho sídliska v Trenčíne Juh. A tu už sme teda 4-kilometrový úsek tejto ulice premenili na niečo takéto. A tento rok opäť 23. mája tu bude ďalšie korzo, takže vás pozývam do Trenčína. Môžete sa prísť pozrieť, ako to robíme v Trenčíne. No, ďalší projekt dôležitý pre mesto, mobilitu a bezpečnosť je Ulice deťom, kde sa snažíme zvyšovať bezpečnosť pri školách. A taká posledná realizácia koncom roka vznikol takýto asfalt art. Čiže sme na mieste, kde rodičia ráno prídu s deťmi a zastavia a vlastne tie deti vysadia. Spravili aj v spolupráci so žiakmi takúto maľbu na asfalte, ktorá ten priestor
jednak oživuje, ale zároveň aj mu nastavuje určité hranice, kde tie auta majú ísť, kde nemajú. A vlastne takýmto spôsobom jednak ten fádny asfalt oživíte, ale zároveň aj urobíte to, že tá doprava už má nejaké pravidlá jasnejšie a aj to je bezpečnejšie pre tie deti. No a čo sa týka malovania na asfalt, tak skúšame aj rôzne iné veci. Toto je napríklad taký 3D priechod prechodcov, čo sme videli na fotkách a zdalo sa nám to veľmi super, že to je perfektné, že to vyzerá akože zaujímavo a že nepotrebujeme tie klasické retardéry, ale že skúsime takéto niečo, lebo ono na tých fotkách to vyzerá naozaj tak, že keď idete autom, tak spomalíte, lebo si myslíte, že to je naozaj priestorová prekážka. No, tak sme to skúsili, ani to nestalo veľa peňazí, pár 100 eur, ale zistili sme, že to na tých fotkách vyzerá oveľa lepšie a že v skutočnosti by ste museli naozaj byť len z jedného uhla pohľadu sa pozerať, aby to naozaj takto pôsobilo. Takže to sú tiež veci, ktoré môžete oskúšať. Kebyže to funguje, tak vlastne tým pádom to robíme všade a už nemáme tie klasické retardéry, ale možno postupne po celom meste by ste niečo takéto videli. Avšak keďže to nefungovalo, tak zostávame pri klasických retardéroch. Ďalšia vec, čo je veľmi dôležitá pre projekt Európskeho hlavného mesta kultúry, aj pre Trenčín, sú komunity a ich rozvoj a rôzne aktivity, ktoré vlastne pomáhajú tomu, aby sa rozvíjali komunity v daných lokalitách, pretože to je najdôležitejšie. My ako mesto môžeme dať niekam peknú lavičku a novú dlažbu, ale pokiaľ to ľudia nevyužívajú a necítia sa tam dobre a nemajú ten pocit, že to miesto patrí im, tak vlastne je to zbytočné. Čiže zapájame ich už aj do toho a snažíme sa vytvárať rôzne miesta, takéto susedské opekačky napríklad, alebo toto je vlastne letná škola placemakingu alebo miesto tvorby, kde tieto znalosti odovzdávame ďalej mladým ľuďom, kde si oni môžu sami niečo vytvoriť do verejného priestoru a takýmto spôsobom ich edukujeme a snažíme sa vlastne vytvárať aj ten pocit pre tú mladú generáciu, že ten verejný priestor patrí im a keď chcú a môžu sa tam realizovať, môžu tam niečo vytvoriť. A toto je, ak si spomínate na ten parklet, čo som ukazoval, tak toto je z neho zrecyklovaný, voláme to susedský stôl. Je to na mieste, kde je kaviareň, ihrisko a pomerne aktívna komunita, ale chýbal tam takýto priestor, kde by sa tí ľudia mohli stretávať. A keďže ten parklet bol len 2 mesiace tam v centre, tak sme sa rozhodli ten materiál zrecyklovať a vytvoriť takýto susedský stôl, ktorý vlastne môžu ľudia voľne využívať. A už sa nám teda aj z iných častí mesta ozývajú a bude teraz v lete zase na sídlisku Juh v jednej lokalite niečo podobné. Takže toto je tiež niečo, že môžete takýmto spôsobom ako mesto pomerne jednoducho zabezpečiť to, aby tí obyvatelia mohli využívať ten daný priestor. No a čo ako mesto ešte robíme vnútorne, pretože je dôležité aj začať od seba, alebo meniť tie procesy aj zvnútra. To je, myslím si, že naozaj kľúčové, pretože, ako tu už bolo spomenuté, že úradník rád vymýšľa ďalšie papiere, ale ide o to, že ten úradník nemusí byť práve ten zlý, ale môže byť aj dobrý a môže byť niekto, kto aj zjednodušuje tie veci. No napríklad oddelenie, ktoré vzniklo tiež vďaka tej energii, ktorú máme a z Európskeho hlavného mesta kultúry, je Inštitút participácie. Tvoria to 2 kolegyne, fungujú necelé 3 roky, ale ako vidíte, tak naozaj množstvo vecí robia a zapájajú čoraz viac obyvateľov. Minulý rok dokonca skoro 10% populácie celého mesta zapojili do ich aktivít, ktoré súvisia s rôznymi participatívnymi procesmi, s tým, že sa pýtajú ľudí, robia exkurzie, chodia do terénu, zároveň vodia ľudí k nám na mestský úrad. A veľmi dôležité je vlastne participatívne plánovanie, čiže napríklad, keď sa ide nejaký vnútroblok rekonštruovať, tak tieto kolegyne spolupracujú s inými útvarmi mesta, s architektmi, s investičným oddelením a tak ďalej. A spoločne vlastne aj s tými ľuďmi, obyvateľmi
spolu kreujeme ten projekt a potom vlastne tie výsledky toho participatívneho procesu môžu byť začlenené do tých projektov, ktoré sa realizujú. Potom aj moja teda pozícia, ktorá vznikla v oktobri 2023. A čo všetko mám teda ja na starosti, samozrejme v spolupráci s ďalšími kolegami, kolegyňami na Mestskom úrade, tak jedna vec je umenie vo verejnom priestore, čiže zistiť, čo máme a potom sa aj o to nejako starať, snažiť sa obnovovať a potom realizovať aj to, keď sa nové diela chcú do verejného priestoru dostať. Na to napríklad máme vytvorenú aj Radu pre umenie vo verejnom priestore, čo je taký poradný orgán z rôznych odborníčok a odborníkov z celého Slovenska na umenie a hlavne umenie vo verejnom priestore, lebo naozaj ide o to, aby sa kvalitné veci dostávali do toho verejného priestoru a nie spôsobom, že niekto si povie, že treba niekomu postaviť nejakú sochu, tak ju tam dajte, ale aby to malo aj nejaké odborné zázemie. No a samozrejme dôležitá súčasť toho je aj graffiti a street art. My spolupracujeme so street artovou komunitou v Trenčíne. Tam je taký festival Fest Art, aj na tom spolupracujeme dokonca od roku 2024 máme úplne nové, prerobené, všeobecne záväzné nariadenie, ktoré to reguluje, ktoré bolo 15 rokov staré a keď som ja prišiel na úrad, tak sme to zmenili, že vlastne vytvorili sme aj niekoľko legálnych zón, kde sa môžu realizovať a my taký problém s grafitmi nemáme, ako napríklad v Košiciach teraz nedávno bol taký článok v jednom denníku, že tam majú naozaj extrémny problém s týmto. Ale aj v iných mestách. To je samozrejme, že sú lokality, kde je to výraznejšie, ale napríklad aj takto sa s tým dá pracovať. Vizuálny smog a reklama, to som spomínal aj pri tom manuále, že čo vlastne všetko s tým môžeme robiť. Ďalšia vec, mobiliár, povrchy a tak ďalej. Čiže to patrí tiež k mojim úlohám sledovať aj to, či sú tie investičné akcie skoordinované s manuálom verejných priestorov. No a potom k mojim kompetenciám alebo úlohám je prinášať aj nejaké zlepšenia na verejného priestoru, ktoré môžu byť naozaj rôznorodé od krátkodobých nejakých umeleckých interakcií a intervencií až po dizajnové riešenia, čiže ten placemaking, ktorých som už niekoľkokrát spomínal a samozrejme komunikácia s verejnosťou, to je veľmi dôležité a kľúčové. Aj minulý rok vznikol útvar komunikácie a marketingu na meste, dovtedy to bolo začlenené pod niečo iné, ale teraz je samostatný útvar na to a ja s nimi veľmi intenzívne spolupracujem a naozaj je to veľmi dôležité komunikovať s občanmi, ale nielen s občanmi. Napríklad sme teraz rozbehli také pravidelné stretnutia raz za 2-3 mesiace. Nie až tak pravidelné, ale v podstate na takej pravidelnejšej báze s podnikateľmi, kde im vlastne s nimi komunikujeme rôzne témy. Napríklad aj ja teda komunikujem s nimi témy vizuálneho smogu, ale potom aj iné kolegyne, kolegovia zase témy, ktoré sa týkajú, ja neviem, mobility, letných terás a tak ďalej. Čiže to je tiež veľmi dôležité, aby mesto bolo partnerom, aby komunikovalo a aby ste aj chodili medzi ľudí a aby ten úradník, lebo tak ja som tiež vlastne len mestský úradník, nesedel len na tom úrade. No a Vianoce sa už nezadržateľne blížia. Aspoň teda, keď robíte na projekte, ktorý má byť hotový na Vianoce a robíte už na tom od minulého roka, od leta. Teraz vám len ukážem, že čo napríklad všetko ešte mňa alebo nás čaká tento rok v Trenčíne, čo sa týka verejných priestorov, takže toto je štúdia. Takto zhruba budú vyzerať nové vianočné trhy, vianočné osvetlenie a výzdoba v Trenčíne, čiže na tom pracujeme už intenzívne. Potom mapovanie tých diel vo verejnom priestore, dokonca sme rozbehli takú celoslovenskú platformu, kde sme zapojili aj Banskú Bystricu, platformu zaoberajúcu sa umením vo verejnom priestore. Ideme meniť, ideme robiť zmeny a doplnky územného plánu, pomerne veľké, a v rámci toho ideme meniť aj reguláciu reklamy.
Ďalej napríklad to, čo som spomínal, že spolupracujeme so street artovou komunitou, tak máme na najväčšom sídlisku Juh obrovskú plochu asfaltovú, ktorá bola ihriskom basketbalovým, ale teda nie je extra využívaná. To ideme pomalovať, vymeniť basketbalové koše a ukazuje sa teda aj z iných príkladov iných miest, že toto môže tiež aktivovať ten priestor a oživiť ho. Spomínané letné terasy, ideme spraviť nové všeobecne záväzné nariadenie, kde dáme možnosť aj, aby boli zimný variant terás. Potom chceme meniť kompletne navigačný a orientačný systém v meste. No a samozrejme veľmi dôležité sú aj umelecké diela a intervencie v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry. Tých pribúda veľké množstvo. A toto je napríklad jeden podchod v Trenčine, taký najfrekventovanejší podchod, keď idete zo stanice vlakovej alebo autobusovej cez park, prejdete týmto podchodom a ocitnete sa v centre hneď vedľa hotela Elizabeth, ktorý zakrýva ten rímsky nápis. No tak takto vyzeral donedávna a pozývam vás teda, keď sa náhodou dostanete do Trenčína za necelé 2 týždne, 17. marca, budeme otvárať intervenciu. Toto je vlastne zo súťaže. Spravili sme medzinárodnú súťaž a vyhrali to slovenskí autori, skupina autorov, kde bude teda takáto intervencia a už sa na tom začína pracovať. Takže aj takýmito spôsobmi meníme verejný priestor a treba sa zameriavať aj na skvalitňovanie verejného priestoru, nielen tým, že spravíme peknú dlažbu, ale dáme tam aj nejaké umenie a hlavne aktivujeme ľudí. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť.